Čaute, ja som Štoky a toto je rusínsky ultrabeh. Toto sú propozície dnešnej trate. Vonka je zima jak kokot, poďme na to. No tak ešte sme neoštartovali a už tu je Ivka, môj talizman, ktorú pravidelne stretávam. Ale Ivka už je veľké dievča, pretože ona dneska beží 100. Áno. A Štok je ešte maličký, on ešte beží len detský ultra, tak Ivka, držíme palce. Ďakujem. Ideme na to. To je normálne, že osud. Pozrite sa, ďalší ultramaratón a zase začíname pri cintoríne. No včera tu pršalo výdatne, cíti to na tom teréne riadne teda. Dneska sa troška zablatíme, mám taký dojem. No okej, takže 4. kilometr a už začína to práve rodeo. Blato a veci okolo toho, ale musím vyzdvihnúť, že tu nie je žiadna ultramaratónska zápcha, ako sa to možno môže zdať na prvý pohľad. No okej, takže dosiahli sme prvý kontrolný bod. Trošku sme sa zadýchali, ale ten vzduch. By the way, dneska bežím v týchto teniskách, keďže tieto mi niekto ukradol. Tak po dlhom zbehu troška test kolien. Ty vole, au. Už mi lásko není 20 let. No boha, pozrite do akého prevýšenia ideme. Ja si myslím, že najvyšší čas je povedať. K***aj s kopcami. Ty vole. No hraj. Many minutes later. OK, tak práve sme prekonali prvý trojitý bypass. 150 výškových na more. 500 metrov. K***aj s kopcami. Ale ideme ďalej. Boha tam. Later. Kokot, a to mám ako pre toto. Ja som antitalent. Dyk srnka vedľa mňa. To ty, ne? Už mi není ani 25. Dobre, krásne. Belo spíšakovina normálne. No výborne, takže kľúčkujeme medzi kravskými lineami aktuálne. A musím povedať, že tamto ten bík sa veľmi divne na mňa pozerá. P***e vole, elektrický ohradník, normálne ma to koplo na gulách. Toto tu biele, k***a. Nože, kopne takovo. No chyť sa, keď si frajer. Ne. A nechytil sa, kurník, pozor, kope plot. No okej, takže dosiahli sme prvú občerstvovaciu stanicu. Trasa je celkom behateľná, trošku blaťavá, trošku viac blaťavá, ale behateľná. Horšie je, že mám taký žalúdok trošku na vode, tak si poďme dať raňaj očky a makáme ďalej. Ahojte, ďakujeme. No dobre, takže jeden malý opatrný chleba so šmaľcom, jeden malý opatrný kus melónu a makáme ďalej. Dúfam, že žalúdok sa umudrí. No a samozrejme teda do kopca, ako inak. No dámy a páni, tak zase, že jeden problém sa vyriešil, žalúdok sa ukľudnil, ale vyskytol sa nový problém. Toto tu ma začína strašne bolieť. Už mi lásko není 30 let. Začína to byť boj. No dámy a páni, tak ťapkám do druhej občerstvovacej stanice, ale strašne mi chýbajú terexy, to je niečo neskutočné. V tomto bežať celé zlé, ale nálada dobrá, počasie dobré, tudak to hrá na onom, tom bazmegu a no makáme ďalej, no. No dobre, takže opúšťame. Ešte raz, lebo ma taká p***vina mi vliezla do gati, nenávidím si to p***ne. Čo tu je k***a? No dobre, takže opúšťame druhú občerstvovaciu stanicu, doplnili sme zásoby. A makáme ďalej, dúfam, že ma to pokropí trošku živou vodou. A už aj slniečko vyšlo. By the way, dedinka Rafajovce. Napíšte mi do komentára, či už ste boli niekedy vo Rafajovcoch, lebo ja ešte nie. Ty kokos, akože ja pevne verím, že ten v***anec, čo mi moje terexy, že mu zhnijú nohy. Akože nohy ma tak bolia neskutočne v týchto teniskách, že to nie je pravda. Teraz idem dole by som mal bežať a kráčam, lebo proste nevlázim ísť dole. Toto je niečo neskutočné. A nie som ani v polovici. Úplná fantázia. Toto bude ešte boj, ale už zvažujem všetko možné v hlave. A ešte som aj zišiel z trasy, no toto je dneska úplná fantázia v pohybe. Dnes to dáš. A neviem fasom v týchto teniskách. Uvidíme. 1 millisecond later. Či? Či? Ja som nepovedal, že to je nezákonné. No dámy a páni, polovica za mnou, polovica predo mnou, tuto pri domaši. Nohy moje sa dostali do takého zaujímavého vegetatívneho stavu, pretože vlastne oni ma už tak bolia, že ma vlastne už nebolia. Dúfam, že tento vegetatívny stav tých noh vydrží až do cieľa. Ale teda je to strašný boj, to vám môžem povedať.
Deň dobrý. Deň dobrý. Juchu, štvrtá občerstvovačka. Neverím, že som sa sem dostal, ale idem si dať čo dobre dať pod zub. Snáď ma nezrazí auto. Toto bol boj. Serus. Čauko. Fú, no dobre, dotankovali sme zásoby, napapali sme sa. Vypýtal som si jeden jebalgín, pretože toto tu, tento bedrový klb ma neskutočne boli a to si myslím, že už nezachráni žiadne magnésko na svete, tak dúfam, že ten jebalgín mi pomôže. Do cieľa je to ešte, no ešte trošičku to je do toho cieľa. Poďme ďalej. Later. Ty boha, akože ja neviem, čo mi to dali namiesto toho jebalginu, ale ja som normálne kebyže pokropený živou vodou. Už asi 50 krát si púšťam tú istú pesničku. Ty vole, tak keď takto šlape jeden jebalgin, tak ja prídem na ďalšiu občerstvovačku, dám si ho na drviďa. Alebo to proste preložím napríklad jedným jebuprofenom. 24 km do cieľa, poďme! Several minutes later. No priatelia, práve stúpam ten najťažší výstup, aký tu je. No a keďže stúpam najťažší výstup, aký tu je... K***a s kopcami! To ten jebalgin, čo robí so mnou. Poďme! We don't need no care about what they say. Bla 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 bla. 55. kilometr a hen tam je prvý človek, ktorého vidím za posledné 2 hodiny. Tak dúfam, že to nie je taký prízrak. Ak ešte stále sleduješ toto video, tak napíš do komentára slepačí vývar, pretože presne ten si idem teraz dať. A ešte jeden jebalgin. No každopádne z predošlej občerstvovačky až sem, čo bola najdlhšia pasáž, som bežal úplne sám. Ale som tu. 13 km do cieľa. No okej, takže opúšťam 5. a poslednú občerstvovaciu stanicu. Toto už muselo byť. Dal som si aj jeden jebalgin, druhý. Pekne nadrvený a srandujem. No poďme už to dobojovať dajak. No posledné také väčšie stúpanie, tak už len tak ambientne, že aj s kopcami. Kámo, ty len sa na mňa nerozbehni, lebo ma tu šlak trafí. Ty kokot, toto je oný Big Boss. Kto vie, či nevedia, kde sú moje terexy? No, akože začína sa nám pomaly, ale iste zotmievať a ja už bežím hodinu úplne sám a musím povedať, že ten les má brutálnu atmosféru. Normálne mám pocit, že akýbyže Blair Witch. No ale našťastie tu mám aj takéto svetlo, ktoré mi bude osvetľovať môj krásny ksicht. Takže makáme ďalej, zhruba 5 km do cieľa. No dámy a páni, takže opúšťam posledný kontrolný bod. Do cieľa mi ostávajú 4 km. Ešte aj sluníčko mi tuto vyšlo na záver. Poďme to už, prosím vás, naozaj dokončiť. Pardon. Tak, na toto sa už ani nedá nič povedať. Zase končíme pri cintoríne. No ako raz tam skončíme všetci, hej? Ale dneska to ešte nebude. Posledných 800 metrov do cieľa. Kde je to ten cieľ? Super! Dáš, pokiaľ nemám bežať? Let's go! Excusez-moi, Patrik Rotek. Díky. Fú, no dámy a páni, a je to za nami 4. detský ultramaratón tohto roka, 4. a posledný detský ultramaratón tohto roka dokončený. Akože mám dosť, takže taký nejaký bol rusínsky ultravek, tak ďakujem pekne, ak ste si video pozreli. Fú, a my ideme domov. Ďakujem za pozornosť a športu zdar! Ha!